Ale teda videla som, že to znie ako môj hlas a niekto, kto ma nepozná, nevie, ako rozprávam, tak si môže myslieť, že to je naozaj reálne. Vlastne tá nahrávka sa objavila 2 dní pred voľbami, kedy nemôžeme informovať o kampani ani o politických stranách. A ja som to v prvom momente tomu nevenovala nejakú veľkú pozornosť. Zase príde niekto a nahádže listky priamo? Tým sa netráp. Proste toto je už vyriešené. No, dobre. A ja? Je pravda, že náhodne vyhrám nejakú masnú výhru? Alebo ako ste to vymysleli? Všetky poďakovania zabezpečuje vlastne tento Peťo Blažečka. A sumy a forma, ako to ku vám dostať, bez toho, aby ti to mohol niekto prišiť ako branie úplatku, sa bude riešiť podľa toho, koľko miest v parlamente nakoniec obsadíme. Ale teda videla som, že to znie ako môj hlas a niekto, kto ma nepozná, nevie, ako rozprávam, tak si môže myslieť, že to je naozaj reálne. Približne vieme asi, že koľko ľudí to zasiahlo, že to boli 10 000, ale nevieme, koľko z nich tomu uverilo a koľko pochopilo, že to je podvod. Som dostávala veľa nenávistných správ a reakcií, ale to je vlastne už dlhodobý trend na Slovensku. Stačí, že nejaký politik povie moje meno na tlačovej besede a okamžite vlastne mi chodí hate speech, chodia mi hnusné správy, ale ja to neviem povedať, že či to ovplyvnilo voľby, lebo ak by to ovplyvnilo čo i len jedného človeka, tak je to nebezpečná vec. Čiže ťažko povedať, že či to zohralo takú významnú rolu, že to progresívnemu Slovensku zobralo nejaké hlasy, lebo primárne tam išlo o to, aby to poškodilo PS. Ja som bola len prostriedok, ktorý použili. Ale myslím, že si potrebovali vybrať novinára, ktorý je dostatočne známy a je akýmsi symbolom, aj preto, že som sa dlhé roky venovala investigatívnej žurnalistike. Písala som vlastne o jednotlivých kauzách tejto vlády. Vlastne ani tu neexistuje nejaký trestný čin, ktorý by hovoril, že ak niekto takýmto spôsobom zasiahne do volebnej kampane, tak robí niečo veľmi zlé. Tak nakoniec sme podali trestné oznámenie pre ohováranie a poškodzovanie cudzích práv. Nakoniec sa to vyšetruje len ako ohováranie, ale ten vyšetrovateľ na tom oddelení to najprv odmietol vyšetrovať s odôvodnením, že sa nič strašné nestalo, že to bol jasný podvod a nikto tomu nemohol uveriť. Ruská tajná služba dala stanovisko, že voľby môžu byť zmanipulované, že to dali presne v tom čase, ale nemyslím si, že to vyšetrovanie bude mať nejaký zásadnejší dopad a že by išlo vlastne po tých hlavných podozreniach, že to bola koordinovaná akcia, že za tým možno sú ruské spravodajské služby, že na to využili svojich ľudí na Slovensku, svoje dezinformačné kanály.